Vrabec, pokračuj. Poďme. Poď, zaber. No tak. Dobre, neprestávaj. No tak. Dobre, Vrabec, máme ju. Dobrá práca, Vrabec. Dobre. Pokračujeme. Dobre. Počúvaj, ty si šiel normálne ako lev. Doktor Vrabec vždy všetky slobodné mamičky zachraňuje s najväčšou vervou. No, ale čo? Tak pán doktor je tu nazrel, eh? Je to len taký osobný, vnútorný strach o samoživiteľky. Tak ale keď si na sále, tak pred sebou musíš vidieť telo a nie samoživiteľku. Moja mama bola samoživiteľka. A veď aj Jarka je samoživiteľka, nie? A ty čo máš s Jarkou? Ja? Nič, čo by som... Nič, čo by som mal s Jarkou. Len či náhodou nie je doktor Vrabec trošku do tej Jarušky zamilovaný, čo? Si, Kamil? Kamil, ty si do nej? Čo? Si do nej? Čo si šiši? Veď preto, lebo Jarka ma miluje. Ona je do mňa až po uši, zbožňuje ma. Ja som pre ňu... poloboch. Herkules. Nenahraditeľný. Rozumieš? Lenže aby si nebol sklamaný, áno? Aby si sa netrápil. Dobre, díky. Prebačte, hotový blázinec. Všetko je v poriadku? Ani nie. Skoro nám tu exla. Ale Vrabec. Vrabec je na samoživiteľky a tak ju zachránil. Kamil, skvelá práca.